Tento víkend bude na Orave nielen dobre a zdravo, ale aj rušno. V sobotu sa tam chystá cyklistické podujatie, ktoré nielen v okolitých končinách, ale vo svete nemá obdobu. Hlavným súperom jazdcov nebudú ich kolegovia na dvoch kolesách, ale vlak. Áno, dobre počujete? Neviem si pamätám, že mi blikla správa na Messengeri. Míšo, čau, či by si nemal čas na nejaký event. Ja som povedal, že čo, a zrovna som to mal vtedy nejakú už naplánovanú dovolenku. Popri tréningu prišiel za nami teda jeden z našich trénerov a hovoril, že teda niečo takéto sa chystá a že by sme mali možnosť tam dokonca sa zúčastniť. Pointou je predbehnúť našu oravskú strelu, Oravku vlak, ktorý chodí na trase z Kráľovian do Trstenej. Začal telefonát vetou, že ako som na tom so životnými výzvami. Vyráža 9:28 z Kráľovian, tá trasa je cca hodinu a 50 minút. Čakal som, že ma pozve hrať ako DJ. Je to 56 km, cyklisti budú mať 58 km. Ten moment u mňa bol skoro až v tom zmysle, že som si skoro oprskol mobil. Všetci budú v tom takom nasadení, že nebudú stíhať ani rozmýšľať o nejakým pitím a podobne. Toto nemôžem vynechať, že to znie strašne dobre. Takúto vec som ešte nepočul, takže určite si myslím, že zaujímavé to je. Moje meno je Michal Novotný, pár ľudí ma pozná ako Jakša a venujem sa kreatívnej oblasti v rámci hudobného a módneho priemyslu. Volám sa Martin Velič, som bývalý profesionálny cyklista. Som Mišo Meško a robím v Martinuse. Každý deň sa snažím pomáhať spolu s kolegami spájať ľudí s knihami. Volám sa Erik Šile, venujem sa už pomerne dlho malbe, volá sa to Hard Age Painting, že malba čistý hrán. Som Kubo Grigár a som slovenský vodný slalomár v kategórii K1 muži a v podstate sa živím tým, že sa dennodenne vozím na loďky na vode. Môj prvý pocit bol viac menej strach. V prvom momente som si povedal, že ak nechcem dostať infarkt, nemám tam ísť. Áno, niekoho, kto možno z cyklistikou len začal, alebo ju robil len pár rokov a tiež veľmi rekreačne, tak to bude asi väčšia výzva. No mne ako prvé povedal, že to je fakt pohoda, že to je exibičné a že to dám. Potom, keď som sa o tom začal trošku viac zaujímať, tak som si uvedomil, že naozaj, ak teda budem sa chcieť aj hociak exibične iba zúčastniť, tak budem musieť riadne zamakať. Viac ako nad vlakom budem bojovať sám so sebou a nad tým, že som to vôbec podstúpil a že s týmito šialencami, ktorí budú súčasťou peletónu, že som sa odhodlal s nimi ísť. Ale celý ten koncept, ako som si potom predstavil, jak to zapadlo, aj tá dĺžka trate, ako sa to pekne tam vynie tou kotlinou. Tak... Veľmi rýchlo sme sa nadchli všetci preto. To už teraz mám zimomriavky z toho, že ako to povedeme. Je tam tá priemerná rýchlosť síce 30, ale tak ide tak 50. Občas. Príroda je taká, aká je, kamene padajú a není možné, aby šla väčšou rýchlosťou. Križovatka vlak cesta je všeobecne nebezpečná, treba sa dávať pozor. Dúfam, že budem tam skôr ja ako nie. Ja som si povedal, že pre mňa je naozaj podstatná tá príprava. V tej príprave, že dám maximum, koľko sa mi bude dať, časovo aj fyzicky a to je pre mňa už teda celý ten pretek. 3-krát do týždňa mám gym, kde sme sa sústredili s trénerom čiste iba akoby na spodok tela. Schudol som asi 4-5 kg. Moje tréningy sú proste nastavené naozaj na tú cyklistiku aktuálne. Ja jazdím vždycky a ako je tento pretek neberiem tak, že som si teraz prihodil trénera a teraz pušujem. Beriem to troška s humorom a s takým sebapatričným, že budem pretekať s vlakom, ale pripomínam, že o mnoho viac sám so sebou asi, aby som sa tam udržal. Vždy, keď som na bajku, mám také, že slabšie momenty, že mám tam také chvíle, že fakt už nevládzem, tak si tak spomeniem, že tak a toto budem mať asi celú dobu toho eventu, takže pripravím sa na to.
Už to nie je úplne, že až tak aktívne, ako povedzme, že v minulosti, ale samozrejme stále, že rád si vyjdem a stále bicyklujem aspoň raz, dvakrát za týždeň. Nedalo sa tam úplne zaradiť nejak veľa cyklistických tréningov a nejaké veľké objemy, ale trošku sme ich tam pichli, no a uvidíme teda až na tých pretekoch, či to bude stačiť na to, aby som to vôbec prežil. No. Vyladiť trochu formu a tak, aby na ten deň D tých skoro 60 km sme vedeli ísť na maximálne vaty. Ale nech to stihne. Pol roka príprav a my dneska uvidíme, či sa nám podarí poraziť Oravku alebo nie. Robil som, čo sa dá, spal som. Ahoj, Čau, vítaj. Čau. Čau. Počul, že to ideš lidovať. No to hej, od rána sú pesničky, nedáme to. Šance, my nemáme žiadne šance. My sa musíme dohodnúť nejako, hlavne ako to budeme striedať. Či pôjdeme v trojičkách, alebo v dvojičkách, alebo ako. Dvojičky podľa mňa lepšie, lebo... No určite, hej. Uvidíme dneska. Som to prežíval minule, keď som šiel autom, vieš, že som si... Ja tu nebol nikdy kopec. Môžem povedať, čo si mi povedal do telefónu? Boha, ja sa bojím, počúvaj, ja sa cítim ako 15-ka pred prvým sexom. Teraz to bude hádzať. Jezdil za 2 km pri ceste prvé, tam si zase zastaneme, že to bude také rozjazdenie, 4-5 km a potom môžeme pomaličky pridávať. To už budú asi pred nami isto. V tejto časti. Vlastne toto za tým oblúkom bude cesta pri koleniciach, tak dúfam, že ich tam uvidíme a prebehnem. Na chvíľu prebehli, to by sme ich mohli stihnúť, ale keďže máme pred nimi náskok, tak...
Poďme, nechajte ich tu. Už vieme, že sme teda bohužiaľ prehrali. Samozrejme im prajem k víťazstvu veľa úspechu. Vybavené, vymalované. Výborné, výborné. Paráda. Dal si to? Hej, bolo to. Paráda. Nakoniec to bolo fajn. Ale jakže nám odpadol? Mám pocit, hej? Utrhol sa? Sme opli z Oravka, bolo by dobré dať najavo, že sme ho porazili. Super to bolo úplne, som nadšený, tak totálna radosť cyklistiky a normálne nechápal, že v dedinkách zrazu akože ľudia s vlajkami tam povzbudzovali, naozaj obrovská vďaka organizátorom aj všetkým naokolo, celému pelotónu, úplne skvelé to bolo. Bolo ale super to, že naozaj to bol výkon pelotónu, takže chlapci na mňa nezabudli, prišli, potiahli ma aj v tých momentoch, keď už som myslel, že to vzdám. Tak... Mám k tomu aj niečo povedať? Skvelé, len som sa mohol držať trasy. Vraj som si vybral tú najťažšiu. Nápad získa hodnotu, až keď je zrealizovaný a bez vás by ten nápad nebol. Verím, že sa vidíme budúci rok. V príprave som dal maximum, ale zase musím spovedať, že proste za pár mesiacov nenamakáš to, čo chalani za roky. Aj to si myslím, že potreboval tento pretek, teda, že není to také jednoduché. Aby sa to nezdalo náhodou. Teším sa, že som vyhrala svoju kategóriu. Zamakala som si, že nebolo to ľahké, lebo boli momenty, keď som už mala pocit, že možno dropnem, že možno sa neudržím, ale musela som si strážiť tempo aj vlastne človeka pred sebou, aby som to ustále. Mám niečo držať. Tak vás pozdravujem, priatelia. Ja som si dnes ráno hovoril, že chlap musí držať slovo. Ja som včera tvrdil, že to nedám, tak som nedodržal svoje slovo, takže sa ospravedlňujem a Išiel by som to znova, okamžite, nie teraz. No nič, budúci rok budem rýchlejšie ako vlak. Myslím si, že dovtedy na tú bolesť trošku zabudnem a asi si veľmi rád prídem užiť tú atmosféru. Myslel som si, že keď budem venovať cyklistike, tak v tom čase prídem na veci, ktoré budem môcť malovať, akože si ich premyslím. Ale cyklistika mi ukázala, že tak silno sa potrebuje človek koncentrovať, že vlastne tá koncentrácia je tak silná, že vlastne to je ten únik. Ja som nad bicyklovaním nejak extra sa nezamýšľal, ani som sa o to nezaujímal. Ale v momente, keď som sa trošku o to začal viac zaujímať a spoznal som akoby celú tú kultúru cyklistickú a celú v podstate aj tú komunitu okolo toho, tak myslím, že som tomu dosť prepadol. Za pár hodín, akú vzdialenosť dokážeš pokryť, akú rôzny profil krajiny vieš vidieť, ideš do kopcov, ideš do lesa, no za pol hodinu si desí proste na lúke alebo medzi poliami. Je to super vec, len kvôli tomu, že to vlastne dá do povedomia aj ten cestovný ruch na Orave a spraví to proste dobre pre tento región, aj pre náš vlak samozrejme. A dúfam, že v prvom ročníku na budúci rok vyhráme my. To by bolo skvelé.